Čaute, tu Alino Vecko, sme tu pri dlhej dobe. A toto, návod dávno nebol. A dneska si ukážeme návod, ako si zahrať staré hry, čo boli na MS-DOS, na DOS a na tak ďalej. Takže, máme 19:29, to je príjemný čas. Takže, stiahneme si toto, to bude v tých poznámkach, čo sú pod videom. To sa volá, že DOSBox. Tam to stiahnite, áno. A potom si na stránke, počkajte, áno, excellent, dáme, že bestoldgames.net sa mi zdá, 3, 2, 1, áno. A tu si už môžete hociaké stiahnuť. Napríklad, ja neviem, Arkanoid, alebo Commander King, to som drvil stále, to boli najlepšie hry môjho života. Jaj. No, takže keď si ich stiahnete, máte tu takýto, no poď. Tak, áno, máte tu takýto priečinok, to bude asi v WinRAR, alebo také dačo. Vy si to dáte do priečinku a bude tam dať takéto debilinky. A vy tento exe, kde to je, toto alebo toto. To exe presuniete do tohto DOSBox. 3, 2, 1. A je to. No, takže toto bol taký návod, ktorý mi zabral takých 5 minút môjho života. A tento návod je pre debilov. Tým nechcem uražiť tých, ktorí to pozerali. Ale je to pre debilov. Čaute. Servus, brat.